Bývalý výborný hráč aj tréner, veľká osobnosť slovenského futbalu Ján Kozák oslavuje 70 rokov. Vedel rozprávať s hráčmi aj u mňa, takže on vedel vždy, aj keď sa mi darilo vlastne v mladosti o futbale, dá sa povedať, dával som veľa gólov, tak vždy vedel ma tak nejak ukludniť, hej, že môže dávať aj viac a tak ďalej, takže išiel toto cestu, aby som sa nejak neuspokojil, aby som sa zlepšoval. S manželkou Ivetou má dve deti, dceru Patríciu a syna Jána. Rodák z Matejoviec nad Hornádom strávil prevažnú časť hráčskej kariéry v košickej Lokomotíve, s ktorou vyhral dvakrát československý pohár. Ligového titulu sa ako hráč dočkal v drese Dukly Praha. S československou reprezentáciou získal bronz na majstrovstvách Európy a v roku 1981 sa stal najlepším futbalistom Československa. Trénerskú kariéru začal v Lokomotíve, odkiaľ sa presunul do konkurenčného prvého FC, s ktorým získal 2 tituly. Naozaj vytvoril spolu s vedením klubu veľmi silné mužstvo a my sme vedeli, že keď budeme dodržiavať jeho pravidlá, tak bude za nás bojovať ako lev a bol to náš naozaj druhý otec. Ako prvý tréner doviedol slovenský tím do skupinovej fázy Ligy majstrov. Tesne pred jej začiatkom sa rozhodol na lavičke Tigrov skončiť. Myslím si, že nejaký bodík sme mohli pod Janom uchytiť, pretože my sme boli nastavení na Jana. Zrazu to nie, že prestalo fungovať, zrazu tam chýbal ten najdôležitejší článok. Ten orchester neladil. S tímom MFK Košice si v roku 2009 pripísal ďalší úspech, zisk slovenského pohára. Ja aj Marko Milinkovič. Po jednom tréningu tréner povedal, že máme zostať domov, že nemáme ísť vonku, lebo zajtra máme 2 tréningy. A ja aj Marko sme mali 18 rokov, takže sme išli vonku. A na budúci deň ráno sme mali posilovnu, len povedal, počúvajte sem chlapci, ja mám veľa kamarátov v Košiciach, poznám všetkých, všetci ma poznajú a viem všetko, takže dávajte si pozor. Bol veľký pán a nepovedal, že vie, že sme ja a Marko boli. Takže sme naučili veľa s ním. V roku 2013 sa stal trénerom slovenskej reprezentácie, s ktorou postúpil do 8 finále majstrovstiev Európy. Je rekordérom v počte zápasov i výhier na lavičke nášho národného tímu. Ten feeling a to, čo mal on strašne silné, že dokázal cítiť ten zápas, dokázal cítiť priebeh toho zápasu a vedel, kedy do toho zápasu vstúpiť a tie vstupy boli samozrejme väčšinou veľmi dobré. Je to tréner s veľkou osobnosťou, takže možno toľko veľa nenarozpráva, ale z neho cíti ten rešpekt a tú charizmu. Ja som vďačný, že som ho mohol zažiť. Je to jeden z najúspešnejších slovenských trénerov v histórii, takže som rád a mal tú česť s ním pracovať a urobili sme pod jeho taktovkou, taktikou veľké úspechy pre slovenský futbal. Ján Kozák je 5-násobným slovenským trénerom roka. Pán tréner, tak všetko najlepšie vašim narodinám, teda hlavne veľa zdravia, nech si stále užívate ten futbal. Si človek, ktorý slovenskému futbalu dal strašne veľa a zaslúži si, aby ti to ten futbal vrátil naspäť a určite si počas futbalu zažil strašne veľa príjemných chvíľ a z tejto pozície mi prináleží sa ti za to poďakovať. Verím, že ešte ja ti spravím nejakú radosť, aby si mal radosť aj z toho futbalu. Som rád, že som ťa spoznal v živote aj ako človeka, aj ako trénera. Som rád, že si spravil dobré rozhodnutie, o ktorom som hovoril, že si ma oslovil. Aby bol zdravý ešte 50 rokov a potom sa dohodneme ako ďalej. A v tvojej druhej láske v golfe ti želám veľa dobrých úderov a veľa víťazstiev nad tvojimi kamarátmi. Drž sa.